Peugeot Drifter je legendou praktických ľudí. Je určený pre podnikateľov, remeselníkov, ale aj rodiny s deťmi či samostatné jednotky, ktoré milujú šport a neznášajú kompromisy. Vznikol ako osobná verzia a ako pokračovateľ modelu Partner, ktorý dnes už poznáme iba ako užitkáč. A práve na Riftera sa dnes pozrieme. Dostal facelift, má spaľovák pod kapotou a prináša zmeny, o ktorých rozhodne potrebujete vedieť. Teda ak ste podnikateľ, remeselník, máte veľké rodiny, milujete šport alebo vás toto auto jednoducho zaujíma. Vitajte pri sledovaní. Facelift Driftera ste prvýkrát na fotkách mohli vidieť ešte minulý rok. Spoznáte ho podľa kompletne prepracovanej prednej masky s úplne novými tvarmi aj logom na čele, no pôvodným charakterom. Zmenený je tvar svetlometov aj svetelného podpisu, ale napríklad aj tvar mriežky chladiča, ktorá je mimochodom len na parádu. Skutočná mriežka je až o stupeň nižšie, v nárazníku, a vyzerá tiež inak ako pred faceliftom. Keď sa ale pozriete z boku, tam sa nemení nič. A pri pohľade zozadu, tam je nový akurát nápis Peugeot namiesto loga a názov modelu, teda Rifter, umiestnený v strede. My testujeme verziu Long. A to v porovnaní s krátkym Rifterom znamená plus takmer 2 cm na výšku a plus presne 35 cm na dĺžku. Väčšina z tohto nárastu sa udiala na rázvore osy kolies, ktorý má teraz po novom 3 m bez 2,5 cm. No a zvyšný nárast, predĺženie zadného previsu. A viete, čo znamená dlhší zadný previs však? Viac batožinového priestoru! A to podstatne. Kým v krátkom Rifteri dostanete do kufra poplato 775 litrov, v dlhej verzii je to až 1050. No a ak by ste plnili až po plafón, zmestili by ste tam až 1900 litrov. A to nie je všetko. Ak sklopíte zadné sedačky, dostanete 3500 litrov a ak zložíte aj sedadlo spolujazca, teda... Nejde to úplne ľahko, čiže ak vyberiete hlavovú opierku a potom zatlačením a zalomením dozadu uvoľníte lakťovú opierku, ktorú potom vyberiete a až potom zložíte sedadlo spolujazca, dostanete využiteľný objem kabíny na rovné 4 kubíky. A to ešte nehovorím o tom, že do takto sklopenej konfigurácie naložíte predmet, ktorý je dlhý 3 m a 5 cm, čo je brutálne číslo. No a keď už som tu, ako sa sedí vzadu... Vyklopím jedno aj druhé, aby ste mali lepší prehľad. Moja výška 1,90 m, sadám si sám za seba. Super, že sedadlo sa dá vyklopiť, aj keď je toto nastavené na mňa, lebo to nevšade ide. Prvá vec, okamžite nastaviť hlavovú opierku, lebo toto ma dosť tlačí. A teraz už vidím, že spriamený posed, kolena úplne v ideálnom stave, miesta na kolena celkom dosť, na hlavu toto je že viac než dosť, úplne aj že pre 2,10 m vysokých ľudí, a stolík predo mnou na nejaké počítače, pitie, jedenie, čokoľvek akurát budem potrebovať. Máme tu aj nie tretiu zónu klimatizácie, ale ovládanie prieduchov, intenzity fúkania, jedno USBčko, čo je pre troch pasažírov vzadu, keďže máme plnohodnotné sedačky, relatívne málo. No a čo ma úplne zaujalo, už som to dlho nevidel na žiadnom aute, je takéto ani nie elektrické, ani nie manuálne sťahovacie, ale výklopné okno. To je trošku ocku, čo poviete. No a teraz na technológie, pretože tie sa v rámci faceliftu zmenili celkom dosť. Na mysli mám konkrétne multimediálny displej. Po novom aj v Rifteri nájdete aj kokpit s najnovším rozhraním a podporou zrkadlenia telefónu. Nechýba ani separátny panel klímy, či USB-C zásuvky vedľa prevodovky. No a ako vidíte, vďaka týmto záslepkám môže tu byť toho ešte oveľa viac. Ale my testujeme verziu Allure, teda pre našu verziu základný stupeň. A tomu logicky nejaké vychytávky ešte chýbajú. A aký je interiér základnej výbavy? Poviem vám poriadne plastový. Stredový tunel, tvrdý plast. Dvere, tvrdý plast. Dokonca ešte aj tieto plochy, či už v stredovom tuneli alebo na palubnej doske, sú čo, Bonifácko? Mäkký plast. Nepočúval si. Tvrdý plast. Vyzerá to ako semíš alebo niečo brúsené, ale je to skutočne tvrdý plast. Za mňa v tomto type auta akceptovateľné. Dokonca možno vďaka lepšej údržbe mokrou handričkou všetko vyčistíte aj vyžadované, očakávané. Volant, ten je naopak veľmi príjemný, kožený, prešívaný, vyhrievaný. Sedačky sú bez bočného vedenia. Nejaké malé tu máme, ale toto nie je skoro nič.
ale sú mäkké a relatívne hlboké, takže tiež fajn, tiež vyhrievané. Jediné, po čom to v podstate akože trošku vyrušuje, trošku dosť vyrušuje, je otváranie okien. Samozrejme, že je elektrické. Toto švihadlá už sú absolútne out, ale nie je automatické, takže celý čas počas sťahovania okna aj vyťahovania musíte mať tlačidlo stlačené. Na druhej strane je tu ale kopa odkladacích priestorov. Neveríte? Pozerajte. Tu. Káva. Tu tričko. Tu trenky. Tu diera. Tu polica. Tu mobil. Tu zabudneš mobil. Tu na pokuty. Tu hnilé jablko. Tu prvá diera. Tu druhá diera. Tu jedna fľaša. Tu druhá fľaša. Tu váčok. Tu sáčok. Ja som sa veľmi tešil na to, ako toto auto zoberieme na cesty, lebo mám pre vás veľkú novinu. Pamätáte si, ako sa ešte prednedávnom predával Rifter iba ako elektromobil? Teda, OK, boli aj spaľováky, ale tie boli v kategórii N1, čiže ako užitkové auta. No ale my máme spaľovák pod kapotou a zároveň osobák, čiže M1. Ako je toto možné? Jednoducho tak, že ste sa aj vy ako zákazníci ozvali. Lebo ľudia takéto auto pre rodiny jednoducho chcú. A v Peugeote sadli za tabuľky a povedali, že keď už teraz predávajú viac hybridov, môžu si sem tam dovoliť aj nejakého spaľovacieho Riftera. Takže síce dostanete v osobnej verzii jemne oklieštenú ponuku motorizácií, dostupný bude aj ako elektro, aj ako benzín a aj ako nafta. No a presne naftu máme aj my. Konkrétne tú silnejšiu s výkonom 130 koní. Viem, nie je to číslo, ktoré by z Riftera robilo trhača asfaltu, ale on na to nie je ani určený, takže no a čo? Vzhľadom na maximálny výkon má toto auto celkom slušnú dávku krútiaceho momentu, a to konkrétne 300 Nm. Na stovku tak zrýchli za 10,6 sekundy. Ak sa pýtate na maximálnu rýchlosť, tá je v osobnej verzii vyššia. Namiesto 181 zvládne ísť 184 km za hodinu. A Peugeot uvádza aj čas na kilometr s pevným štartom, 32,5 sekundy. Takže drag racery, traste sa. Čo sa týka otáčok, tu je Rifter klasickým nafťákom. Aj keď je pravda, že kvôli o niečo menšiemu objemu budete motor vytáčať asi o niečo častejšie. Prvý prevod je relatívne krátky, aby sa presunulo čo najviac krútiaceho momentu na kolesa v tých prvotných momentoch, kedy ho je najviac treba. No a konštantné otáčky, ak pôjdete 50-kou, budete točiť približne 1500 otáčok na štvorke. No a konštantné otáčky, ak pôjdete 50-kou, budete točiť asi 1500 otáčok na štvorke. Okreskovou 90-kou pritom budete jazdiť na šestke na asi 1700 otáčkach. A diaľničná 130-ka, tá pre 1.5 Blue HDI znamená 2400 otáčok za minútu. Samozrejme, tiež na najvyššom prevodovom stupni. Inak je všetko tak, ako som hovoril. Riadenie je tak pežoťacky jemné, takže bez ohľadu na to, či idete 130, 90 alebo 50, vždy vám v podstate na šoferovanie stačí iba jeden jediný prst. Prejazdy zákrutami sú predvídateľné, aj keď teda Rifter sa do zákrut nakláňa, lebo ten podvozok je tiež relatívne jemný a dosť pružný, ale nejako extrema to nevyrušuje. Jednoducho, toto MPVčko pre ľudí nastavili tak, aby pôsobilo dynamicky po viacerých stránkach. No a ak vás zaujíma spotreba, tam naftový motor sľubuje kombinovaných 6 litrov na 100 km. A zo zvyku už vieme, že čísla VLTP sa dajú v pohode dosiahnuť aj v našich podmienkach. Takže náš výsledok okolo 6,1 litra na stovku. A teraz, keď toto viete, prichádza čas na poslednú informáciu. Koľko? No a odpoveď, neúplne málo, ale zas ani príliš veľa. Takže verzia Long, výbava Allure, nafta pod kapotou, manuálna prevodovka, osobná kategória M1, 28 990 eur. A keď toto viete, je čas ukončiť naše dnešné video, takže hoďte si odberaj zvonček, nech vám neunikne ani to ďalšie. A dajte nám aj like, pretože váš palec je naša radosť. Tak vám treba.